počujeme aj 2-3 hodiny, poslancov to bude radiť, lebo jak to bude prínos pre obec, tak prosím. Čo je to definovaný prínos pre obec, čo je to definované nejaké veci? Ja som ešte nebol limitovaný časom, to ešte len v parlamente sa limituje a to tiež neviem, či už prešlo. No, nech sa páči, máš slovo. No tak, v prvom rade to na nie na 15 minút, to nie na viac. Nech sa páči. Tak ja neviem, lebo či sa ideme baviť, sa budete, alebo sa budeme počúvať, aby sme sa potom nemuseli vrácať a bude to rýchlejšie. Však nech sa páči, môžete. Ja som vás informoval na poslednom obecnom zastupiteľstve, že som s vami chcel prerokovať tie posledné veci, ktoré som riešil na 30. zastupiteľstve, keď ste sa postavili a odišli ste preč. Tie veci boli s kontrolkou obce, s incidentom na schodoch kostola, s vodou. Potom bolo centrum voľného času, čo som riešil, nájomná zmluva s pánom Kurucarom a podotýkam Kurucara, syn firma, Milan Kurucar, a Myšine, dobre? Odpredaj 22 bytovky. Aká je situácia zo zápisu, čo sme tu mali vodohospodárskú komisiu ohľade tých značiek na tie hnoje s pánom Konušikom, som chcel prejednať. Škodovú udalosť a potom toto schválenie, čo ste riešili tie svetla. Vzhľadom, že tu nie je kontrolka obce, neprináleží hovoriť jednu vec, len stále vychádzam z toho videa, tie reportéry, ktoré sú na obecnom webe, kde pani kontrolka v 7 minúte hovorí, zmluva o dielo je v rozpore s verejným obstarávaním. To som vtedy riešil tú zmluvu o dielo na tú rekonštrukciu tých sociálnych zariadení v škole. Čiže tam som len chcel poukázať to, že neplatí tu rovnaký meter pri verejnom obstarávaní, ale neriešil som to ďalej nejakou sťažnosťou na úrad verejného obstarávania, nakoľko človek, ktorý robí, nech robí. Už je to budíš. Len je to zaražajúce, že od kontrolka obce má dvojitý meter pri rybníkoch, zmluva o dielo je v rozpore s verejným obstarávaním, zmluva o dielo obci už nie je v rozpore za tohto vedenia. Potom tam bolo klamstvo pri výpovedi vyšetrovateľovi, kde pani kontrolórka tvrdila, že robila kontrolu centra voľného času, zaviazaná bola od začiatku až do konca, kde povedala, že kontrola podľa uznesenia mala byť za roky 2012 a 2014. Z uznesenia z 5.10. A veľmi zaražajúce, že pani kontrolórka tam spomínala pani Prievozníkovú, že začala v tejto veci konať sama, pretože pani Prievozníková okradla školu na Súlkove, sprenievala tam 50 000. Je veľmi smutné, že toto robila 5.9.2014, túto kontrolu, a tá medializácia pani Prievozníkovej bolo až v roku 2015 v novembri. Tu mám vytlačenú z internetu, kedy bola tá celá akcia medializovaná, hej. Prečítam vám. Ekonomka okradla školu 50 000 eur, aj to musela robiť TV noviny SK 23.11.1930. Je to v zápise od vyšetrovateľa. Čiže ak kontrolka obce verejne klame vyšetrovateľ, verejne klame občanov Lieskovca, verejne klame poslancov, tak ja si nemyslím, že takýto človek mal zastávať toto miesto. To bolo celá vec, ktorú som vtedy riešil. Ako pani Čerenková, viete, ja som bol možno váš chlapec, keď ste chodil do škôlky. Lenka, tvoja mama ma učila písať, čítať. A veľmi ma zaráža, že keď takéto fakty sa dostanú na stôl a kontrolór obce zastáva verejnú funkciu a nikto s tým z poslancov nič nevyriešite, tak mi to tak pripomína, ako keby ste nahrávali a zakrývali určité podvody, ktoré sa v dedine robili. Dal som podozrenie na medializáciu, čo pani starostka terajšia v roku 2012 dala do novín, že v centre voľného času máme 506 detí a 50 krúžkov. Ja som sa chcel pani kontrolórky opýtať, že v akom stave sú tieto krúžky, aké boli nahlášky na sociálnu poisťovňu, na zmluvy, aké sú triedne knihy za to obdobie, keď bola pani terajšia starostka riaditeľkou centrálneho času. To som riešil
tu ste sa k tomu nechceli vyjadriť. Ale vyšetrovateľ sa vyjadril, že tento podnet už je v premlčacej dobe, takže sa vyjadrovať nebude, lebo pani starostka terajšia dodala veci, že riaditeľkou sa stala na základe menovacieho dekretu pána Mrenku a s tým, že bola bez vzdelania, nemala 5 rokov pedagogickej praxe a tým pádom nemala ani prvú atestačnú skúšku. Čiže porušenie výberového konania je dosť závažný problém na to, aby kontrolór o takýchto veciach neinformoval. S tým, že v Centre voľného času za rok 2012, kedy mala tá kontrola byť a kedy vám aj tú správu prečítala, nikto nedokázal, kde sa stratilo tých 80 000, pretože sú tam veľké nezrovnalosti a mala pani kontrolórka podať trestné oznámenie na páchateľa, kde ste ho vy ako poslanci uviezli. Správy o vykonaní kontrol z 5.10. Podanie trestného oznámenia na neznámeho páchateľa obecným zastupiteľstvom obce v spolupráci s kontrolórkou obce za porušenie vyplývajúce zo správy o výsledku vykonanej kontroly centrálneho času. Veľmi smutné, že vás poslancov vôbec netrápi, kde sa 80 000 v roku 2012 preinvestovalo. Bolo tam 506 detí, 50 krúžkov. Každý jeden krúžok má mať triednu knihu, každý jeden vyučujúci má mať nahlášku na sociálnej poisťovni, plus musí mať nejaké dohody. Nikoho to nezaujíma. A kontrolór drží si stále miesto a vy ako poslanci s tým nič nerobíte. Čo je dosť silný argument na to, aby človek, ktorý vedome a verejne zavádza ľudí, mal ešte toto miesto. S tým, čo je napísané na tých videách, na tom Reportéri SK, všetko bolo zle iba od Mrenku. Ale s tým, že ona si nevykonáva základné veci a nikde nikto nedorieši to, čo tu je napísané, podanie trestného oznámenia na správu o výsledku vykonanej kontroly CVČ. Ja si myslím, že by ste už mali aj poslanci takéto veci riešiť. Lebo vy ju menujete, vy jej dávate povolávací dekret do práce, berie za to trojnásobok mzdy hrubého národného hospodárstva, aj keď má 40 hodín. Toto sú vážené, veľmi závažné veci, ktoré by ste mali už aj toto riešiť. Neklam tu, neberie trojnásobok priemerné mzdy. To je klamstvo. Hrubé klamstvo. Jano. Hrubé klamstvo. Nezvyšuj náhodou. Berie 1, myslím, že 74 alebo 94 násobok. 98, 1,98. Takže neklam tu. 1,98 na starostke, 1,64 myslím, že je kontrolou obce. Ak tam je trojka, tak bude to 1,3 násobku platu a keď nie, tak si to tu nájdem presne. Povedal si trojnásobok. Tak sa ospravedlňujem, 1,3 násobku platu, hej? Berie za to plat. Je zamestnankyňou. Ako môže zamestnanec obce vykonávať prácu s podozrením? Čiže porušuje pracovnú disciplínu. A ak mi to chceš vyvrátiť, môžeš. Ale toto je dosť závažné obvinenie z mojej strany, že zamestnanec, ktorý vedomo si neplní svoje pracovné povinnosti, zastáva funkciu kontrolóra obce. S tým, čo je spomenuté v médiách, všetko ukazuje, že si prácu robí zodpovedne. Ja som vám ukázal veci, zmluva o dielo, nedodržaná kontrola centrálneho času, zatajovanie skutočnosti a vymýšľanie si vyšetrovateľovi, že začala na základe medializovanej skutočnosti, tak to sú veľmi chábe veci. To je ubohosť, aby niekto znevažoval možno finančné problémy jednej ženy na to, aby sa vyvinila u vyšetrovateľa. To je kontrolka. Martin, k tebe. Ja tu chodím rok. Nie ako pán Kurucák povedal, že od začiatku vám robím mieru. Martin, za rok som na teba neprehovoril jedno jediné slovo. Ja prídem do kostola a mňa tvoja mama, moja krstná mama, vybuchnatuje, že kvôli mne ti volali záchranku. A najväčšia sila je to, že ja mám byť zodpovedný za tvoju smrť. Čiže keď by sa, nedaj Bože, niečo stalo, tak ja za to budem zodpovedný. Nie preto, že ty máš zdravotné problémy, ale ja. Ja som ti urobil peklo, Lenka Mizerová urobila na teba svinstvo, tebe prišlo zle a tebe volali záchranku. Dobre? Počkaj, ja pokračujem ďalej. Lebo, prečo som na teba neprehovoril slovo rok, je v základe toho, čo si mi povedal, že budem veľmi prekvapený, ako dopadnú voľby. A ja som bol prekvapený, keď ste do rána s pani kontrolórkou rátali hlasy. Tu máš Martin tú SMS-ku, čo som mi poslal. Počkaj. Voľby boli najčistejšie, dobre. čo táto obec má. Janka, ja len, prepáč, nechcem ísť do debata, ja si len chcem povedať toto rýchlo, aby som išiel ďalej. Takže Martin, ja som nebudem zodpovedať za tvoje veci. Ideme ďalej.
povedala mi jednu vec, že prečo sú není dorobené cesty a že čo som robil za mrenku. Že či som sa vtedy nestaral. Martin, tie cesty sú v celej dedine nedorobené. A môžem ti povedať prečo? Lebo možno sa stávalo centrum voľného času pre 500 detí. Že sa stávali iné budovy. A preto neostalo v rozpočte peniaze na to, aby sa porobili cesty. Takže obhajuješ bývalú stále. Ja neobhajujem nikoho, ja ti len konštatujem to, čo som ja dostal, na základe zastupiteľstva. Ja som, Martin, na teba rok nepovedal jedno jediné slovo. Na tom nezáleží. Dobre, to si my vydiskutujeme už sami. To, či si nepovedal, Nikdy som ti nič, Martin, tu na zastupiteľstve ale nepovedal. poza chrbátom. Ja neviem, čo ty hovoríš za chrbtom. No, Jožko Psota. Jožo, povedal som ti ja niekedy škaredé slovo krivé? Voči tebe, alebo voči tvojej rodine, tvojim rodiným priateľom? A teraz čo riešiš? Tak sa ťa, Jožko, odpýtam, odkiaľ si vedel, že druhé vzorky z toho februára 2016 boli v poriadku a prvé zle? Ako? Odkiaľ si vedel, Jožko, že tie druhé vzorky tej pitnej vody, ktoré robila hygiena, boli v poriadku? Lebo ja som tu chodil a pýtal som tie vzorky, aby ste mi ich Ja viem, ukázali. ktoré si myslíš? Vzorky, na ktorých si ma nazval udavačom. A že voda bola zakalená. Dobre, jeden občan nás udal. Tak. No. Odkiaľ si vedel, Jožo, že tie druhé vzorky sú v poriadku? Nevieš? Ty nevieš, ako... Ty nevieš o tom, že celý čas sme sa bavili o vode? No. Tak Jožko, už sa mi nemusíš ospravedlňovať. Vôbec. Ale Jožko, ospravedlňujem sa všetkým Lieskovanom. Za to, že miesto toho, aby ste povedali občanom Lieskovca pravdu, a takú pravdu, aká aj pravda má byť, aby ste netvrdili občanom, že máme zlú vodu, že tu máme dusičnany a neviem čo. Tak Jožko, vzorka vody z 22. februára, vieš čo hovorí? No už musíš vedieť, lebo si hovoril, že druhá vzorka bola v poriadku. To sa ťa pýtam, či vieš, o čom hovoríš. Tuto je z hygieny výsledok. Tu sa uvádza, že zákal 30, ale my máme vodu kontaminovanú koliformnými baktériami. Vieš, čo sú to koliformné baktérie? To je to, čo vzniká z tých hnojov, čo som bojoval. Ako mi, Jozef, vysvetlíš, že 22. februára, okrem toho, že tá voda bola špinavá, že v tej pitnej vode v celom Lieskovci boli koliformné baktérie a všetky mikroorganizmy. Keď za 3 dní už bolo všetko v poriadku. Ako mi to vysvetlíš? To ja som tie vzorky nerobil, kamarát môj. Ale ty si o tých vzorkách vedel. Na to je štatutár. Nie. Ja som štatutár. Ty si sa obhajoval to, že ja som klamár, že som udavač. Ja som... A že my máme vodu. Ešte raz. Ja som to nepovedal, takže... No to si sa vyjadril. Takto, ja by som Počkaj. povedal, teda keby ste sa tu nejak nenapadali, pán Masaryk, nikomu z akých udávateľov, tak lebo vieme všetci, že povedal niekto a nie menovite, takže prosím ťa... Jozef, ja som vás vyzval, aby ste sa za tú vetu ospravedlnili. Ja chcem teraz vedieť, lebo si sa prezentoval, že máš na starosti vodu. Ako je možné, Jozef, že tí koliformné baktérie, za ktoré ste dostali pokutu, sa dostali do pitnej vody? Lebo tie sa nedostali z obecnej studne, tie sa nemali odkiaľ dostať, ale tie voda mala byť dezinfikovaná. Čiže je dezinfikovaná. Áno, a ako je možné, že tie baktérie koliformné hnojové sa dostali do obecnej vody? Ja ti to vysvetlím, pán Masaryk. Nech sa páči. Keď už ste tak, pán Masaryk, tak v škole nie. No. Tak pri prvom zákale, ak by si vedel, sa musí dávkovať, vypínať, lebo ten chlór ešte zmocňuje tú škodnosť tej vody. Tak je to možné. Tak. Tak. Koliformné baktérie sú riešené s chloraminom sodným. Áno. A ty mi teraz čo vysvetľuješ? Čiže keby tam bolo toho viacej chloru, tak tie baktérie sa tam není. Ale Či ešte hovorím, keď je zákal, tak... Kde boli tie koliformné baktérie? V ktorých miestach? No, tak tedy si mal ty vedieť, však tieto vzorky ste U ňou dostali. sa brala tá voda. A to sa brala všade. Ale to, čo všade? Čo rozprávaš? Jano, vysvetli mi, ako je možné, že sa Však dostane... ti to vysvetľujem.
Kaliforné baktérie sa dostali z toho, lebo som mal vypnutý dávkovač, lebo z hygieny alebo zo školenia viem, že keď je zakal a dám tam chlór, tak tá voda je ešte horšia ako by bolo. No a potom mi ako chceš vysvetliť, že z ničoho nič dusičnany, ktoré máme v super norme, naraz narastli na 10, či ešte na 16, ďalšie vzorky. Akože narastli. Pozri sa, ja vám jednu vec poviem. Máš, Jozef, na starosti vodu, vedel si o vzorkách, ja som sa ich dotazoval, tú vodu pije celá dedina. Nazvali ste ma na obecnom úrade, jeden občan nás udal a veľmi dobre ste vedeli, kto to urobil. Ja som nikoho, Jozef, neudal. Ja som chcel veci, aby sa vysvetlili. A teraz ti vysvetlím ďalšiu vec. Na základe vzorky, ktorú si mi ako dal ty, v decembri, keď sme boli aj s pánom Konušikom, sú tu presne tie isté vzorky vody, tej surovej, o ktorej ty hovoríš, kde vôbec sú, Jozef, není dusičnany, dusitany. Čiže to znamená, že my máme kvalitnú vodu, čiže na obecné ihrisko ti stačí dať UV lampu a tú vodu im tam môžete púšťať. Dezinfekciu, alebo dezinfikuješ iba baktérie. Nie dusičnany, ako ste tvrdili pred ľuďmi, že máme vodu kontaminovanú dusičnami. My máme výbornú vodu, Jozef. O tu sa, Jozef, staraj, ale jednu vec ti poviem. Ja som ťa, Jozef, nikdy neurazil, že by som ti niečo povedal. Ja som neurazil. Nechaj mi poštu. Povedz mi, odkiaľ je tá vzorka braná? To je studňa, to je hore, Jaline. Tu je to, protokol, však si mi ho dával. Ja by si nahovoril zase... Ale, Marián, Nič, Jozef, nevyťahujem kontextom. ty si úplne mimo. Ja viem. Lebo studňa pri ihrisku a vodojem Laline je niečo úplne iné. Maroš, ty si nazval akési bazény 1, bazén 2, bazén 3. Ja neviem, čo si to tam popísal, a potom sa pýtaš na takéto otázky. Ja som nič nepopisoval o žiadnych bazénov, ja som nič nehovoril. Ja som vám stále chcel vysvetliť jednu vec. Čiže máš na starosti, Jozef, vodu. Tak zabezpeč to, aby sa v živote už nestalo, že tie koliformné baktérie sa budú dostávať do pitnej vody. Lebo bola 18-násobne prekročená norma. Víš, čo to znamená 18? To je okamžite odstavenie vody a robené nápravné opatrenia. To sú veci, ktoré sú fakt. To je pitná voda. Dobre? Tak. Môžem ešte ja... No ešte, Janko, dobre, daj. Dám ti, 10 rokov to piješ kalné, ti to nevadilo, a už 10 rokov by si bol mŕtvý. A teraz ti jeden zákal vadil, hej? Mne nevadil zákal. No a čo ti vadilo? Ja tú vodu nepijem, vieš, aby si bol obrazný. Ja si kúpujem a 10 rokov používaš a zrazu... To je ako argument, že môžeme sa tie koliformné baktérie dostávať všetko. To je podľa teba v poriadku? To není to v poriadku. Není to v poriadku, takže, Jozef, ja viem. ja som ťa nikdy neurazil. Ani som ti, Jozef, nikdy v živote neublížil. Ja by som ukončila toto... Nie, počkaj. Pozor. Teraz sa ťa chcem pozor. Jano, teraz sa ťa chcem, Konušik, opýtať. To nemyslíte vám? Počkaj, toto nemyslí niekto vážne. Jano, chcem sa ťa opýtať, sme boli vtedy na tom školení a dostal si úlohu, že do konca mája budú ohraničené vodné zdroje. Ja som nedostal žiadnu. Tam sme sa dohodli, sme spísali zápis. Spísali sme si zápis. Spísal sa zápis za účasti referentky životného prostredia, že sa niečo urobí, ale nie, ja to mám urobiť. To nehovorím. Neobvinuj tu niekoho, že ja mám niečo urobiť. Ja som nemal nič urobiť. Dobre, Jano. Poviem ti to ináč. Koho si zabezpečil, aby tie nápravné opatrenia... Ja som nemal nikoho zabezpečiť. Prečo zvyšuješ hlas? No lebo ma obvinuješ tu na. Ťa neobvinujem, počkaj. Obvinuješ, povedal, že koho som ja zabezpečil. Pozor, na čo tu zvyšuješ hlas? Čo tu zvyšuješ? Čo si nervózny, Jano? Áno, pán Masaryk. Počkaj, Magda. Ja ťa nikto neobvinuje. Ty sa z ničoho nevyvinuje. Ty si tam bol, sme robili zápis. Bol tam pán Kupáč, bol si tam ty, bola pani starostka, bola tam pani Kubová z AGA, bola tam referentka životného prostredia, boli tam ľudia. A urobili sme zápis a teraz sa chcem opýtať, ako sa pohli tie veci, lebo si to zobral na starosti obecný úrad. Tak sa teraz chcem opýtať, lebo som sa išiel prejsť po tých zdrojov a nikde nevidím tabulky ochrana vodného zdroja. To bola prvá vec, počkaj Magda, to bola prvá vec, kde sme sa uzhodli, odtiaľ sme odchádzali uzhodnení, boli sme nastavení, že do konca mája budú tieto nápravné opatrenia realizované. Tak sa ťa teraz, Jano, pýtam, aj teba, pani starostka, prečo sú tie nápravné opatrenia není správne? Oni sú urobené, aj boli vždy. Ty si to zle vysvetľuješ. Počúvaj, Maruš.
50 metrov je ochranné pásmo číslo 1, 200 číslo 2. Volala som ťa, aby si prišiel vyzdvihnúť materiály, neprišiel si. Životné prostredie ti k tomu poslalo správu. Poslalo? Prvú, jednu jedinú. No, ale od ZETO nebola žiadna zodpovednosť. Mal si tam boli tam dohodnuté body. Ešte raz, no, mal si tam vysvetlené všetky veci ohľadom studne. Pýtaš sa na studňu či na prameň Kaňov? Magda, ty si na inom zastupiteľstve? No, my sme boli spolu v komisii, kde sme si splnili plán. Pýtam sa ťa, prečo sú neni tie plány, ktoré tam sa podotýkali? Ono to bolo odjak živa a je to vymerané. Ešte raz, mali byť tabule, mali byť označené. Dal pánovi Kukačovi, on ti to vysvetlil. Dal si tabule? Včera som tam nebol, predvčerom to nebolo. Tabule, kde sú? A kde sú? Však sú tam nie tabule. Nevidíš ich? Mám ti ukázať ešte odtiaľ to je. Hej, no tak ja sa poďme dneska pozrieť. Lebo v nedelu, keď som išiel v nedelu, tam neboli. Čo? No tak, tam je jedna Tam sú 3 týždne, Marian. Jedna tá tabula. Čo, 3 týždne? 2 mesiace? Ak sú tam a sú podľa toho zápisu, ako majú byť, tak sa ti ospravedlňujem. Lebo ja som tam minulú nedelu nebol. No však jasné, že čo tam dám. Lebo som bol aj hore a tie tabule sú tam nie je zaznačené. Ale hore som bol. Ochranné pásmo 2. stupňa sa neoznačuje cedulkami, ak nevieš. Nech si to pôjdem pozrieť. Podľa toho zápisu, ja som a ak to je urobené, tak je to v poriadku. Lebo som tam bol minulé, to nebolo. Prečo obviňuješ, keď ja som ešte neobvinil. Ja som sa opýtal Jana, v akom je to stave. Lebo som tam bol sa pozrieť, keď tam bolo minulé na tom smetisku ten bordel vzadu, tak tam tabule ešte neboli. Ak sú tam, tak všetká česť. Ak sú tam tie tabule, všetká česť. Preto som sa opýtal, v akom je to stave. Ja som nikoho neobvinil. No a teraz som sa chcel opýtať pána Kurucara, len odišiel, tak sa opýtam teba, pani starostka. V tom televíznom šote, ktorý máme na stránke obce, sa hovorí, že spoločnosť Eurokapitál vám je dlžná 80 až 90 tisíc eur. Je na tom videu. To je 10. minúta. Ja vám to pustím, prehrám to celé, hej? Že vám spoločnosť Eurokapitál... Počkaj. Je to na videu, na obecnom, na tom webe z reportéry RTVS. Je tam 90 tisíc, vám je dlžná spoločnosť Eurokapitál za 400 navozených 20 tónových aut. Čo som nepovedal, čakám na diskusiu, tak čo? Sedím tu len tak 3,5 hodiny a budem vám čo doma robiť? Takže Magda, tvrdíš si... Dávam procedurálny návrh, vzhľadom na to, že uplynulo už 20 minút, nič konkrétne sa tu nedozvedeli, dávam na, lebo sú tu ďalšie diskusie, ktoré sa chcú niečo dozvedieť a niečo vyjadriť, takže ukončenie tejto časti a poprosím ďalších diskutujúcich. No počkaj, pán ja dávam takýto procedurálny. Môžeš procedurálne navrhovať. Tento návrh? Ja chcem to dokončiť celé. Takže takto, hej? Ja ti stále ešte. Majú, ale tieto veci môžeš aj na úrade riešiť, zasa zdržuješ ostatné ľudí za Veď dobre, ja som si nehal 2 hodiny 3. Pani starostka, ja som dal... Áno, ja som dala schváliť, prosím ďalšieho oslovu. Pozor, vy obviňujete niekoho verejne v televízii a vy tu má byť človek ticho? Tu má byť človek ticho? Vy verejne obviňujete v televízii človeka, že vám je dlžný 90 tisíc, lebo tam navozil 400 tatier alebo 420 tónových aut odpadu. A za týchto 400... To je tam... Ja som to nepovedala. Však je to pán Kuruca, však tu je. Ticho. Veľké autá, teda sú to 20 tónky, nejaký odpad, kde bolo popolček, drevo, sklo, plasty, škvára, všetko, hej. Ťažko povedať, či to tá firma dovezla, alebo tam dovezli ľudia na frézach, ale... No ale nemala si tá firma zabezpečiť nejakú SBS-ku a starať sa o to? To už nie je náš problém, ani problém obce. My sme tak spočítali, že tam môže byť cirka asi okolo 400 aut, veľkých 20 tónových, hej. Teda toho, my to nazývame bordel. Úrady nás presviečali, že tu nejde o odpad. Počkaj, teraz počúvaj sumu, pozor. Tu není pán Kuruca, čo sa... Počkaj, čo to bolo, čo ste nebolo? To sa bolo jednať o úplne inú vec. Ja to sa nemôžem... Rybníky reportér. Ja som dal procedurálny návrh, prosím ťa, daj o ňom hlasovať. Ja som dala hlasovať, kto je za tento návrh ešte raz. Kraja proti, kto sa zdržal.
Dobre, návrh prešiel. Tento bod je ukončený. Ďalší Ty prosím. ma nebudeš Jano ukončovať, ty nebudeš nič ukončovať, lebo tu je vysvetlenie. Vy ste verejne v televízii ospočili spoločnosť Eurokapitál, že vám je dlžná 80 000 a v prvom rade nevie. Počkaj, čo si stále nervózny? Juraj, máš slovo. A ty si tu čo, Richtár, alebo čo si? Jaroska udelila slovo Jurajovi. Ale Ja som dala dvakrát slovo, Majko, Ale tak ty ste prosím, nervózni, ale veď ešte mám posledný bod a to je toto, že neviete rátať, to je za prvé. A za druhé Vy si mám... normálne neuspôsobili... Počkaj, nie, veď ja mám 9. Ja som prečítal... Pozor, ja som prečítal... Nie, ja som prečítal... Tak chceš, tak povedz. Počkaj. Normálne, keď Áno, slovo, tak vyzývam ťa, dávam No ti pozor, slovo. počkajte. Ja som tu dal ešte 9. bod a to je škodová udalosť, ktorú si riešila s mojím právnym zástupcom. Asi niečo právnemu zástupcovi povedala. Čiže ja vám teraz idem dať, poslanci, to, čo si mi poslala na škodovú udalosť. Ako komunikuješ s poisťovňou, ako komunikuješ s oným a treba informovať občanov, že tvojím spôsobom, ak sa budeš ďalej takto správať, hrozí obci škoda 10 000 eur plus penálty všetko. Pretože stal sa poistná udalosť, ja som ti doložil faktúry, aby si ich zaniesla na poisťovňu, ty si to odmietla, povedala si, že sa stal poistný podvod. Tu sú faktúry, ktoré si mi vrátila, je tam všetko napísané, takže chcem informovať poslancov o tom, že ak budeš ďalej takto pokračovať a si povedala tomu môjmu právnemu zástupcovi, že sa ideš radšej so mnou súdiť, tak chcem, aby ťa poslanci zaviazali s tým, že pôjdeme do súdneho sporu, ale keď náhodou by som vyhral, takže tie penále a tie všetky škody budeš znášať ty zo svojho. Ja vám to všetky vysvetlím. Pán Masaryk tvrdí, že mu spadol sneh z hasičskej zbrojnice. Tvrdil, že to bolo piatok 13. alebo kedy. A pondelok si tam priviedol políciu, čo mám hlásené od občanov, že si tam nacúval a robili zápis. Keďže nebola som prizvaná k tejto ani k prvému dňu, ani k druhému dňu, ani nikto z obce nebol prizvaný, že by tam ani náš poisťovák, ktorý by sa to mohlo, by sa to z našej poisťovne zaplatiť. Čiže ja od seba nemôžem niekomu zaplatiť faktúru, ktorú si vystavil sám pán Masaryk na obec, dal tam odberateľ obec a on, že si prenajal auto niekde za 2000, aj vyše 2000 eur. Ja si toto nemôžem dovoliť a ja by som považovala túto faktúru za vymyslenú, aj sme s právnikom sme to prediskutovali našim. Ja nemôžem, keby mi poslalo 100 občanov takéto faktúry a že si prenajal také auto, také auto, ja nemôžem predsa vyplatiť tieto veci. Rozumne sme ti to vrátili, že my sme neboli prizvaní v škodovej udalosti, takže nemôžeme sa pod to podpísať a vyplatiť, hoci tam nesedeli ani datumy. Pane starosta. Máš tam napísaný list od právnika. Tak. Dúfam, že to písal právnik, že si to nepísala ty. No nehnevaj sa Majko, právnik. Tak ak toto napísal právnik, tak Magda, to neviem, koho platíte, ale to už je vec toho právnika. Však je to, počkaj, v kľude. Ty nemáš o tom vedomosť, že som ti neprišiel nahlásiť škodovú udalosť. 8. februára si prečítaj si SMS-ku, hej? Keď som bol na úrade, Martin je svedok, keď som bol u teba v kancelárii. Keď sme sa o tom bavili. A povedal som ti jasne, pani starosta, spadol sneh, Miško Mlík mi to prišiel povedať, keď som robil sadrokartóny v zbrojnici. Ja som tam nebol sám z ničoho nič. Povedal som ti a informoval som ťa o tom, že mám havarijnú poistku a bude to kryté z mojej havarijnej poistky. Ešte raz ti to hovorím. Počkaj. No. Ja som bol 8. februára, tu mám SMS-ku, keď som bol u teba na úrade. No, Martin Jakubec tam bol, neviem, čo tam v kancelárii bol, keď som prišiel, bol som tam raz jediný 8. februára. Kde som ťa o tom informoval, že od obce nechcem nič. Neinformoval si ma. No tak, nerieš. A tie snehlapaky, čo si povedal na tých Ondrejašovcov, že to tam nedali, že urobili falošnú robotu, ani to nevieš, hej? To je tvoj problém, Magda. To je tvrdenie proti tvrdeniu, to je jasné. Takže 8. februára, keď som bol u teba na úrade, som ťa informoval o tom, že to bude kryté z mojej havarijnej poistky. Tak aj to bolo kryté z mojej havarijnej poistky. Vzhľadom k tomu, že mám právnu kanceláriu, ktorá zastrešuje všetky tieto škodové udalosti, ťa vyzvali s fotodokumentáciou, ktorú máš na maili, a kde ťa vyzvali, aby si len nadiktovala číslo poisťovne, od ktorej si budú vymáhať
vymáhať spoluúčasť, bolo tvojou povinnosťou len nahlásiť číslo poisťovne. Lebo obec má zmluvu s spoločnosťou Grupa má uzatvorenú vo výške 4700 alebo niekoľko a má tam klauzulu, že je spolu pripoistená pri nejakej škode druhej osobe. Naši právnici ťa informovali zo spoločnosti ZFP, že je tak... Neprizval máme to v mailoch, ešte raz. Ja nemôžem... Zo zákona, pokiaľ je to hradené, ešte raz. Počúvaj, máme... No počúvaj, ty môžeš taktokrát vyskakovať na niekoho iného. Jasne ti to bolo povedané. Právnik dostal si list. Ja nemôžem podpísať takže dobre, ešte raz, si to už neskáč tu furt, ako na ty skáčeš. Pani poslanci, ešte raz vám to chcem povedať. Ale Jaro, počkaj. Nemôžeš ti takto zvyšovať na stavbu. Ale starostu tam vyhodíme. Dobre. Kde ideš teraz? No preč. No tak. Takže pozri sa, tu sú veci a vy, poslanci, by ste mali teraz. Nemôžem sa mu jemu poďakovať, ja som tu normálne čakal 3 hodiny, som tu sedel. Ja som poprvé. Takže... Ale čože si ma 3-krát vyzval, veď nemám niekomu skákať do reči, veď to nemôžeš postav sa a hovor. Ale čo ma to tu znamená? O elementárnej slušnosti. Ja som tu taktiež sedel, 3 hodiny čakal, ak mám priestor, ďakujem. Rozprávam si, to si urobníte a nemám s tým problém. Lenže vidíš, môžem? Počkaj, veď ja len chcem vysvetliť. Ja sa pýtam, či môžem. Ale veď nemám téma nie je ukončená, ja s tým neviem ukončiť. Nemôžeš ukončiť. Môžem ukončiť. Ukončila. No tak potom v poriadku, ja sa chcem od vás pýtať, čiže ste uskutočnení s tým, čo povedala pani starostka tomu pánovi z tej právnej agentúry, že bude sa súdiť so mnou. Ja sa s tebou nebudem súdiť. S mojou spoločnosťou. Od pána právnika. Áno. Že prečítaj to, čo mi napísal. Napíšte to, pani Červenka, prečítajte to. Mohol si to väčšinu majú poslať poslancov. Ale veď som to poslal mailom všetko, dostalo sa to do takejto situácie, že poslanci neboli ani informovaní o tom, lebo nedala tie papiere do zastupiteľstva. Keby to tu napísal pán právnik, mal by tu byť podpísaný, že to vypracoval, ale studenti podpísali. Neviem, aký má on list, ale my máme od neho maila. Lebo tam som sa hneď dívala, to nie je ani právne zastupcané, ty si podpísali. Ale nie, to je všetko, ja by som si to nedovolila bez právnika urobiť takto. Ja ani nemôžem, ukáž ten list, čo si poslal tú faktúru. Obec Kysucký, Lieskovec, ale bez akého právom si to dovolil napísať. Magda, keby si ovládala zákon o poisťovníctve, tak si mala celé tieto zložky, ako ti to aj vysvetlili, tá právna agentúra, si mala celé tieto zložky preposlať na poisťovňu Gropama, ktorá by to robila zoživla. Pretože to išli ešte raz. Nemala som záznam od polície, nemala som... Máš všetko, neprivolal ani nikoho z lebo obce. ty si nevieš furt vysvetliť, že išlo to z mojej havarijnej poistky. No, ale ja nežiadam od teba. Ja ich nežiadam od teba, ja ich žiadam od poisťovne. Ty si mala tieto doklady zaniesť. Dobre, teraz ti prídu papiere, táto upomienka, potom pôjde predžalobná výzva, všetko. A ideme sa súdiť, lebo si povedal, že sa ide súdiť. Ale sa nebude súdiť. Bude sa súdiť. Ja mal s tebou súdiť. Odpísané si, mal zratené si. Môžem teda, pani starostka? Áno, nech sa páči. Pekný neskorý večer. Možno prepáčte v prvom rade, taktiež som rád, že som tu. Len možno mi... Chcel som byť menej emočný, ale budem asi dosť neseriózne aj kolegiálne od vás poslancov. Niektorí, ktorí odišli, by sme tu taktiež mohli sedieť ako ľudia. Minimálne od nich. Je to minimálne voči ľuďom, ktorí vás volili, aby tu sedeli. Takže to možno taká prvá výčitka. Druhá výčitka, ktorú som chcel povedať, nebol som tu asi 3 roky, samozrejme mám aj pracovné povinnosti niečo, ale nenašiel som, nikdy to nie je výčitka, to je iba akože taká prosba alebo niečomu, aby tá politika bola otvorená. Nenašiel som fakt nikde na internetovej stránke, na facebookovom profile, niekde, že je zastupiteľstvo. Je to otvorené, verejné, podľa mňa by tu viacero ľudí mohlo diskutovať. Takže ja som to našiel, ale je to fakt zdĺhavý proces, ako sa nájdete k tomu, že je zastupiteľstvo. To by malo byť na hlavnej page, aby že každý vedel, že je zastupiteľstvo. Jasné, ja vám hovorím, že pre ľudí, že ktorí to neberte ako že niečo a teraz k tomu, čo som chcel, tak asi viete, kvôli čo som tu, zástupca Slovan-tenisového klubu. Jediného športu, ktorý na Lieskovci existuje, čo mi je bohužiaľ ľúto, ale tak to už nechám tak, ale hlavne by som sa povedať fakty, takže možno, že sme ukončili sezónu za 16 rokov, kde sme postúpili do 3. ligy, čo je najväčší úspech Lieskovského stolného tenisu. B-mužstvo postúpilo zo 6. do 5. ligy, máme aj C-čko. A dosť ma mrzí jedna taká podstatná vec, našťastie tu sedí aj pán športový referent, že za celú sezónu nikto z obce
pani starostky, počnú športovým referentom nebol aj na jednom zápase. Ani na jednom zápase nikto nebol. Ja som bol. Pani starostka, ak môžem. Ja som bola. Išiel som doplniť A mužstva. Pýtam sa, nejdem sa pýtať alebo rozoberať nejaké veci, ktoré boli predtým, alebo či niečo bolo. Ja som sa prišiel slušne spýtať, ak mi môžete povedať, zakomponovať do nejakých vašich vecí, ktoré môžete, sa tu operuje s peniazmi, ktoré sú hore dole. Opäť iba fakt, my sme za 3 roky nedostali od obce ani korunu. To si môžete taktiež pozrieť. Ja by som tu ani nebol. Pánu Bohu môžem ďakovať túto Majovi Masarykovi. A on sa vie, že ja s tým nejako nevychádzam, ani sa nejako nehábime to voči sebe povedať alebo nekomunikujeme, ale natočil jedno video vo februári, kde som vlastne videl a mňa úplne zarazilo, že vy ste tému šport v Kysuckom Lieskovci dali zo stola za 10 minút. Za 10 minút, čo ste tu komunikovali 4 hodiny, vy ste dali tému šport preč. Tak sa vás pýtam teraz, pani starostka, so 4 poslancami, že je možné z obecných peňazí dať niečo na podporu stolnotenisového klubu, keď sme vypracovali žiadosť, ktorá je v súlade so všetkými predpismi právnymi, sme občianskym združením a fungujeme tu 16 rokov. Bohužiaľ sme jediným klubom, tak sa ťa pýtam, že či možné, tú žiadosť, ktorú sme tu mali, či je možné z nej dať nejaké peniaze. Bola to suma okolo 3,5 tisíca eur, tak sa pýtam, že či sa to dá zakomponovať, nie, alebo aké je stanovisko vašej obce. Takto, ja by som povedala, že teraz by sme si museli vyťahnuť nejaké tie doklady, by sme sa museli na to pozrieť, aby sme nezavádzali. Ale viem, že poslanec Jakubec žiadal a sme tam, ak si pamätám, Martin, povedz, bolo tam nejaká podmienka, ktorú nesplňali, alebo niečo také tam bolo? Teraz presne sa neviem, Lenka, to si nepamätáš. Ale vy ste mali oficiálnu žiadosť podľa VZDNK, alebo hej? Jak si pamätám video, tak pani Červenková povedala, že jediný klub, čo sú, ktorí dali žiadnosť, ktorá má byť. Ja teraz nebudem tu rozprávať, že presne viem, ako sa čo dáva. Či si sa rozprával, ja som si všetko overoval. Nie, bolo to takto, ak môžem. My sme mali rozpočtové provizorium, my sme nemali schválený rozpočet. Preto sme neschválovali ani tú istom, ani vám, lebo sme nemali schválený rozpočet. To bola jedna vec. Druhá vec, povedali sme, že... Ale tam to musí byť aj uznesenie, že sme povedali, že sa to potom do ďalšieho rozpočtu dá... Dá, akože už do rozpočtu. A okrem toho sme povedali, že keď doriešime záverečný účet, že potom sa budeme baviť o tom, že aké peniaze zostanú a čo s tým ďalej môžeme robiť. V podstate ja, čo som mal na šport, 1300 eur ešte z toho sa mi zobralo, lebo jednoducho tie peniaze neboli. Ale teraz, keď príde... Záverečný účet. Ten záverečný účet, tak z toho sme sa dohodli, že nejaké peniaze sa vám dajú, či buď sa kúpi ten stôl, aspoň jeden, alebo sa kúpia nejaké dresy. Takže vy si myslíte, takže bavíme sa o sume od 0 do 1300 eur? No, to je podľa vás ako dostatočná suma? Žiadosť, tam bola požadované koľko? Tam bolo okolo 3,5 tisíca, ale neviem. A tam bol aj rozpočet na školu. To je rozpočet na SEU. Ešte sa chcem opýtať, bol by reálny ešte naďalej ten rozpočet? Samozrejme. Hej? Samozrejme. Či tam bola zmena nejaká? Nie. Ja sa pýtam proste otázku, že ako je možné, že dedina, ktorá má 2,5 tisíca obyvateľov, má jediný klub, ktorý ju reprezentuje. Ja vám poviem z osobného hľadiska, ja točím každý týždeň Bratislava Lieskovec. Ja to tu mám rád, to viete všetci, ktorí ma poznáte. Urobil som tu 1000 jazyčných vecí, nepotrebujeme sa nimi chváliť. Robíme to z perúky, z perúby, vlastné peniaze tam dávame. Ja sa len pýtam, ako je možné, že za 3 roky sme nedostali ani korunu. A pýtam sa ešte viac, ako je možné, že za tú sezónu ste tam ani raz nikto neprišli sa pozrieť. Martin, ak si pamätáš, že ty si tam bol minulý rok na jednom zápase, keď bola totálna zima a nekurí sa tam, tak vieš čo povedal tvoj syn, keď bol po nejakom 6. 7. zápase? Ocino, poďme už domov, je tu strašná zima. Pamätáš si na to? Ja vám hovorím realitu, fakty, ja vám teraz nevyčítam nič, ja iba rozprávam fakty. Tak ja som sa, aby sme preskočili tieto veci, ktoré si tu mali, alebo čo, ja sa pýtam k nejakému záveru, že či môžete, alebo máte prostriedky k tomu, aby ste nám mohli finančne pomôcť. To sa pýtam. My to k tomu záverečnému účtu v útorok tu má prísť auditorka, do ďalšieho zastupiteľstva by mal ísť záverečný účet a tam sú peniaze, ktoré môžeme potom prerozdeľovať tie zvyšné, hej? Tak môžeme zakomponovať. Skúsme sa baviť o nejakých konkrétnych sumách, to sú také nejaké teoretické veci, ktoré... Musím sa pozrieť do toho rozpočtu, čo ste žiadali. A čo bude ostatné ešte, aby sme to tam vedeli nejak... Lebo to nedáva zmysel, lebo úplne povedz. Neviem, ja komunikujem s Maťom Frankom, komunikujem s Peťom Frankom. Super. Neviem, či sa vybavíte. No asi oni o tom vedeli, že tu idem, veď to som neišiel tu len tak náhodne.
ak teda ti hovorili, lebo ja sa s nimi o tom bavím, tým, že nechodí na tie zápasy, neznamená, že sa o vás nezaujíma. Ale Teraz momentálne... A vieš, akú máš funkciu? Ja sa ťa pýtam, prepáč, vieš, akú máš funkciu? Ja sa ťa pýtam, že či vieš, akú máš funkciu v obci? Počkaj, teraz vyšiel momentálny projekt Umelá tráva, oprava umelej trávy a mohli sme sa rozhodnúť, že či tam pôjde na športové náčinie 9000, hej. Chceli sme buď umelú trávu, alebo ping-pongistom stojí. Ale ping-pongistom stojí sa nedali z toho projektu zakúpiť. Tak sme išli do umelej trávy. Počkajte, vy ste asi nepochopili, o čom sa to bavíme. Ja sa bavím o organizovanom športe, ktorý existuje, ktorý má nejakú štruktúru, ktorý vykazuje klubovú činnosť. Ja sa bavím o tom, že sme tu jediný šport, ktorý tu obec reprezentuje. Vy ste to stále ešte nepochopili? Ale ty si stále nepochopil. Ale to nie je o nejakom tomto reprezentácii. Ja sa len pýtam. Že náš šport neostali peniaze? Náš šport ako kultúru? Mal som tu ísť môžem ti ísť položku po položke, čo si to rozprával za 3 hodiny, či nie? Čo ste to rozprávali? Že ja som v rozpočte mal 1300 eur. No. A ešte z toho mi bolo ubraté. Tak čo by si robil na mojom mieste? Ty si v takej funkcii bol si ako riaditeľ CVCčka a nepamätám si, že by si pre tie deti niečo robil. Ja som tam bol, môžem ti povedať, na 2 hodiny úväzok, kde vlastne som bol daný na základe toho, že som mal na to akrobáciu. A ja som nerobil, si myslíš? Ty sa, môžeš sa spýtať jednu vec? Nevieš mi do takýchto vecí, toto si poviem. Ja som sa spýtal, ale poviem, keď si povedal jednu vec, že nerobím. Ty si, vieš, že urobil silvestrovský turnaj v malom futbale v telocvični tento rok? Ty si ho urobil? Pýtam sa ťa, alebo prišiel si, alebo povedali ste, čo bola tradícia? Pýtam sa ťa normálne teraz reálne, či tradícia bol silvestrovský turnaj vo futbale vždy. Teraz bol v malom futbale. Prišiel si, že niečo také sa ide robiť, alebo dlho strávil? Neviem, pýtam sa, ale či vieš, že bolo také niečo? Viem o tom. A myslíš, že ja to potrebujem nejakú korunu, alebo niečo, aby som sa s tým vyťahoval? Mám chodiť niekam, kde pán Renka jednoducho... Ale toto nemá nič spoločné so Štefanom Renkom, preboha. Nič. Ešte raz. Vôbec nič. Toto si porozprávate o tom, ale skúsme ešte vypočuť pani Mizerovú. Áno, pardon, máte slovo, prepáčte. Ja si už na to spomínam, že nám bol ten rozpočet predložený, keď sme mali ten neozdravný režim, sme nemali schválený rozpočet. Prvýkrát a vtedy sme povedali, že pani starostka ho má potom v podstate zapracovať do rozpočtu. Pri rozpočte to tam nebolo. V podstate vy, a keď máte občianske združenie, vy môžete žiadať od obce peniaze, čo ste aj urobili. Nebolo to v rozpočte, teraz sa pani starostka... Nie, počkaj, tam bola ešte chyba nejaká, združenie majú pod radou, nie? Nie. Oni to majú pod radou. Ale to nie je to občianske združenie. Ale pod radou. Oni to nemajú pod radou. Vy ste to dáme povedali, ja si na to pamätám, ale to sú veci, ktoré sú formálneho charakteru. To teraz nejde, to sa dá vyriešiť úplne mimo éter. Vy môžete podľa VZDK žiadať peniaze, treba si to pozrieť, či máte tú žiadosť presne podľa VZDK. Ale ona bola, všetko už tu je dané, to tu už bolo. Bolo tam ešte raz to počúvaj, chvíľku. Chcem sa opýtať, nemáte to občianske združenie pod radou? Nie, my sa voláme ST Tatran Kysucké Liesko, občianske združenie. Pod radou, nie pod listovkou. Akú radu? Ešte raz som ti povedal názov občianskeho združenia, počuješ? Martin, mne sa tam zdá, že tam čosi bolo kvôli tomuto. Keby tam niečo mali, tak ste mali odpovedať, že sa im peniaze nemôžu. Ale pokiaľ majú žiadosť v poriadku, tak ju treba vytiahnuť. Musíme sa na to pozrieť. Pani starostka, aby sme túto tému nejako ukončili, pýtam sa, je možné vyhovieť stolotenisovému klubu v plnej výške povedzme 3000 eur pred začiatkom tejto sezóny, ktorá začína v oktobri? Poviem ti to na zastupiteľstve, jak bude do konca mesiaca kvôli záverečnému účtu, dobre? Takže môžem sa spoľahnúť, ja tu možno asi nebudem, tuto mám človeka, ktorý býva vedľa mňa, takže ja si nebudem komunikovať, že sa to na ďalšom zastupiteľstve otvorí a bude to sa o tom rokovať. Lebo tam by sa mali prerozdeľovať peniaze, ktoré ostali. To musí prísť z obce, obec musí dať tú žiadosť a v podstate obec musí spraviť úpravu rozpočtu, z akej položky sa tie peniaze prevedú. Nemôže nám tu obec... Ja vás rozumiete môj povedať, že to je formálna záležitosť. Juraj, počkaj, my to s Martinom Jakubcom vytiahneme, pozrieme a previedname to s ekonomkou. Vlastne prečo tam niečo, čo si mi tam bolo, neviem si spomnúť teraz, ale dáme to do takej formy, že keď sa budú prerozdeľovať peniaze zo záverečného účtu, tak to tam zakomponujeme. Dobre? Koľko ste možno teraz, ak by ste mohli povedať ochotní, je možné? Podľa toho rozpočtu sa pozrieme, pravíš, že sa nemenil, že to ostáva, tak podľa toho rozpočtu sa na to pozrieme. Dobre? Čo ste navrhli?
Ešte som sa chcela spýtať, že kde máte vyvesené, vieš, že máte nejaké zápasy, alebo ako, lebo ja ja na Facebook nechodím, sem tam si pozriem obecnú stránku, keď mám čas, ale ja v podstate nemám čas hľadať niekde, že je niekde niečo vyvesené, že máte nejaké zápasy alebo niečo. Kde to nájdem? To je veľmi dobrá otázka. To je naša aktivita? My sme to vyvesovali, ja som toto vyvesoval koľko? 5-6 rokov? To sa spýtajte koho chcete. Ale ja napríklad nechodím ani pešo cez dedinu, hej? Že kde by som to mohla nájsť? Ale to nie je vaša starosť, toto nie je vaša starosť. Pamätáš sa ešte pri začiatku volebného obdobia, sme sa dohodli cez telefón, že sa to vyhlási, prvý zápas sa vyhlasoval cez rozhlas. Ale ja tiež nemám všetko na starosti, lebo tu nie som, chápeš? Nie som tu, ja prídem v piatok, o 3:00, prídem z Bratislavy, prídem o 6:00. Odohrám zápas a sobotu idem preč. Bola taká, že mi vždy napíšeš SMS-ku, to taká nebola. To je bezpredmetné. Ja som sa spýtal iba konkrétnu otázku. Ty si športový referent obce. Obec má jediný klub, ktorý existuje, funguje, vykazuje činnosť. To je fakt. Ja na teba neútočím, rozprávam ti konkrétny fakt. Tak ako ideš nedeľu do kostola, tak som sa spýtal teba a pani starostky, na čo by som sa taktiež, to je emočná otázka, nie je nejaká fundovaná, že prečo ste ani raz na tom zápase neboli za celý rok. Lebo máte kultúru, máte šport, máte deti, máte kadečo. Ja sa vás pýtam, teba hlavne sa pýtam, prečo si tam ani raz nebol. A ešte ti odpoviem, čo si mi povedal pred rokom, keď si tam bol, čo ti povedal tvoj syn, čo zopakujem tretíkrát, že ocino, poďme už preč, lebo tu je zima. Tak nerozprávam teraz o zabezpečení telocvične, že sme museli rok predtým hrávať v Kisúckom Novom Meste a tu sme hrali a mám ti povedať, čo ti povedal jeden posledný, čo sedel vedľa pána Konušika, že čo tu robíte, že my máme zastupiteľstvo a my sme sa zachraňovali súťaži? Alebo ti mám povedať ďalších poslancov, čo o tom rozprávali? Chceš tomu ešte niečo také počuť? A ešte raz, a prepáč, že som taký. A ešte raz ti ukážem túto sumu. Za 3 roky sme dostali 0 eur. 0 eur. Poviem ti aj poslednú sumu, ktorú som si dnes zisťoval od Martina Franeka. Iba za 3 roky? Ktorá bol... A predtým ste dostali koľko? Idem povedať. Môžem ti povedať? Prečo? Akože... Ale tak sa bavíme o tom, že ty si tu teraz, ty si verejný. Dobre, Juraj, nebudeme si niečo... Ale ja nerozprávam, ja iba rozprávam fakt. Dohodli sme sa, môžeme ísť ďalej. Ja iba som rozprával fakt. Dobre, Jurko, to ešte môžeme... Tak ešte ma zaujímavá táto otázka. Emočná, že prečo ste na ten zápas ani raz neprišli? Jurko, ešte raz, ja som bola na každom silvestrovskom zápase. Magduška, toto nie je turnaj, to sa bavíme o sezóne. Turnaj je kultúrna akcia obce, ktorá tu šunguje 25 rokov. To je stoltenisový turnaj, a keď sa že to je štefanský turnaj, nie silvestrovský. A to vôbec nemá nič spoločné s obcom. A keď ešte vieš, keď si rozprával Tomovi Labantovi, keď prišiel z Francúzska, že čo ten Jurov vnuk špekuluje, aby sme tam nešli, tak Jurov vnuk na ten turnaj, aby sme ho sabotovali pingpongy s tými lieskovskými. Ja som to povedal, ale prosím ťa, ja ti ho tu donesiem. Ale prosím ťa, ja sa s Tomom Labantom ani neviem nejak rozprávať. Tak ja som povedal, že nepôjdeme tam preto, lebo sme od tej obce nedostali ani korunu. A vieš, kto na tom turnaji bol? A vieš, kto ho vyhral? Fojtíkové deti, ktoré hrajú v Radoli, z Kisúckeho Nové Mesta, tak koľko detí tam bolo? Poviem ti taktiež, z Lieskovca. 2-3. Koľko tam bolo detí alebo ľudí z Lieskovca, ktorí by to mali? Málo. Pre nás je stoltenisový turnaj príťažová vec, my hráme súťaž. My trénujeme, my makáme a tých líg, vieš koľko je? 10. A my za 16 rokov ideme hrať 3. ligu a sa spýtaj ostatných obcí, ktoré hrajú, ako si spomínala tú Radulu, Kisúcké Nové Mesto, Čadca, spomeniem ti iba Rosinu. Rosina, vieš koľko dostáva? Hrajú 5. ligu, 6., 7., 5 000 eur každý rok. A nemusí urobiť nič, nejaké niečo. Dobre, že majú. Ja len hovorím, že proste nedobre niečo, ale iba som sa spýtal teba, že prečo si tam ani raz za celý rok nebol. Bola som, nehovorím, že ani raz. Na voľnotenisovom zápase nejakého mužstva, to som sa pýtal. No ale bola som aj niekedy som sa tam išla pozrieť na chvíľu a išla som preč. Keď som išla okolo. Ja som tiež otázku, že kde to nájdeme, napísané, že je ten turnaj. Pani Mizerová, špeciálne pre vás, ja normálne založím, budem vždy vyvesovať a prídem a Katke Božekovej dám už teraz normálne každý mesiac rozpis, ako sa hrá A mužstva, B mužstva, C mužstva. Treba sa reprezentovať. No ale ešte k tomu, Juraj, Jurko, ešte si skončí. Ešte som mal jednu otázku, ale ak chceš doplniť. Ja som ťa len chcel doplniť v tom, že schvaľovali rozpočet a nikde nebola takáto položka navýšená na 3000 eur. Čiže ja veľmi pochybujem o tom, že sa ti táto položka dostane, aj keď záverečný účet, pretože zo záverečného účtu chcú robiť u nás cestu aspoň čiastočné odvodnenie, chcú asfaltovať svoju
Ďalej, lebo ja to mám od Lenky Mizerovej, keď bude sa schváľovať záverečný účet, že tu prídeme a budeme pokladať veci, ktoré sú tiež prioritné. Ale v zápase, v rozpočte na stolnú tenisový turnaj na rok 2017 nie je koruna. Dalo sa 1000 eur na odpredaj 22 bytovky, no na ligu, ďalších 1000 eur dali si na nejaký ďalší pár obce. A rozumieš, ja som ešte chcel jednu vec sa spýtať ako občan teraz. Prosím vás, na kolenách. Povedzte mi, čo idete robiť s tým futbalom. Fakt vás prosím, rozplačem sa. Prosím vás. Jurko, tak ti vysvetlím. 2,5 roka pán Mrenka zamyká tribúnu. Konečne po 2,5 roka sa mi dostalo takému záveru, že sme vyvlastnili tribúnu pod obec. Vždy bola bez súpisného čísla, bez zapisu na ako obecný majetok. Hej? Ja som požiadala o zápis na základe toho, že niekto si ju chcel zapísať na Reamus. Takže ja som podala tiež tú žiadosť, lebo zo zákona pred rokom 1976 sa mohli stavby v akcii Z zapísať pod obec. Nasledoval takýto asi pochod zisťovaní. Keďže som čítala kroniku, čo som vďačná za jedno slovo, ktoré bolo napísané, že tribúna, oplotenie a presne miestnosti a hľadisko bolo postavené v akcii Z a bolo skolabdované. Čiže ja som prešla všetky doklady na obci a archív, ja som tie doklady tu nenašla, ale podarilo sa mi to v štátnom archíve nájsť. Čiže sa mi podarilo nájsť o ohlásení stavby, to bolo stavebné povolenie, potom bolo napísané kolaudačné rozhodnutie, kde bolo napísané, že investor je obec Kysucký Lieskovec, postavili to za 4 000, MNV Kysucký Lieskovec, postavili to za 488 000 československých korún. Takéto informácie sa mi podarilo nájsť, takže Martuška, ale toto tých futbalistov nezaujíma, prepáč. Toto musí sa to zaujímať, lebo aby si vedel, keď môžeš k niečomu sa vyjadrovať. Dobre? To je len chvíľka. Potom sa mi podarilo urobiť geometrický plán, dať súpisné číslo, dať tam ten geometrický bod a potom som mohla žiadať štát o delimitovanie z MNV na obec. Toto mi tiež štát delimitoval, mám z ministerstva vnútra, to sa mi zdá, že delimitovanú túto budovu do obce, hej, lebo financovala to obec, investor bol obec, ale teda, že MNV, potom to prešlo na... Potom som ešte musela získať súhlasy od Slovenského pozemkového fondu a vodároch, ktorí vlastnia pozemky, naše pozemky občanov pozemky, ktoré oni dali na túto športovú činnosť ešte pred 76. Čiže všetko, keď som toto doložila, vtedy kataster zapísal tribúnu pod obec pod súpisným číslom 813. Čiže je to vyvlastnené. Doteraz pán Mrenka zamýka priestory, hoci sme ich teraz vyupratovali, zaskleli sme okna, kosia aj pán Valčuch, aj všetci, upratali sme, dokola sme vykosili, snažíme sa to dať do nejakej formy. Taktiež, čo sa týka toho futbalu, Martin požiadal so svojou komisiou... Lebo hovoríš o areále, ja som sa bavil o klube, vieš, areál je jedna vec, klub je iná vec. Rozumiete, sú zaevidované dva kluby, ja neviem, Tatran a ešte jeden. Tatran je stolom tej svojej kluby. Nie, je aj futbalový, čo bol kedysi, aj tej je Kysucký Lieskovec. To sú zaregistrované, trebalo by to obnoviť, je to o tých peniazoch, Martin to minule navrhoval, už teda viackrát to navrhoval. Počkaj, je tu komisia pán Hucko, Martin a ešte Trubán, ktorí chcú zriadiť mužstvo, ktoré už sme mali rokovanie s chalami, ktorí by išli do tohoto mužstva. A to je seniorské, mládežnické? Seniorské a potom asi muži. No tak keď máš seniorské... Ja som bola včera dokonca aj na Zborove, kde som sa rozprávala aj s určitými fotbalistami, čo hrajú za Žilinu, čo kedy si hrali aj Lieskovci.
radi by boli, našli by sa futbalisti, len ide ešte o tie peniaze, aby sme trošku sa zmohli, lebo skutočne nie je na všetko, ale už keď toto je toto gro, už môžeme ísť zase ďalej. Lebo čas ide, ja ti len hovorím, lebo ak chceš podať prihlášku do nového súťažného ročníka, tak máš na to tento mesiac, iba preto sa pýtam. Zase je rok pase a už to bude 4. rok. Že ako ste ďaleko s týmto? Prečo 4? No neviem, či dobre rátam, 3? No ja som tu 2,5 roka, tak predtým no, tiež nefungoval futbal. Nie, prepáč. Tiež nefungoval. Dobre, tak ak sa ideme baviť o 1 roku, tak... Nie, nebavím sa o roku, nefungoval viac rokov. Hral si? Neviem, ako... 2015 bola pustená sezóna. Hral sa to? Neviem, 2015 bola pustená sezóna. Neviem, že to tam nebolo už... No ale hral sa, normálne klub, boli tu nejakí mladí muži, ktorí si chceli prenajať ihrisko, urobiť tá športovú halu a tiež robiť ten futbal. Sú rôzne možnosti, len tie financie ešte musíme nejako... Takže tento rok opäť sa Lieskové neprihlási. Uvidíme. Máte na to 30 dní? Ja sa len pýtam, akože v rámci... Ja ti hovorím. Takže prihláška sa nebude dávať. Nestihnete to do 36. To je posledná deň. 36. Keď to nestihnete do tak tento rok nebude. Ale by tam nejaké tí deti, tí ľudia... Áno, veď akože to je zlý postup. Ale oni tam hrajú ale Matúška, môžem ti poradiť, ak môžem? Vieš koho zober? Neviem, čo máš s tým človekom za spor, ale neviem, či máš... Ja nemám žiadne spory, no. Dobre, tak on mi povedal niečo iné, alebo mi tak povedal mi tiež, že nevie prečo. Miro Žák je človek, keď rozprávaš o tých medailách... Ja si dobre vychádzam. Počkaj, môžem? No. Miro Žák je človek, keď rozprávaš o tých medailách in memoriam, tak jemu by sa malo dať prvému za šport medailu, čo všetko pre Lieskový strávil. Ja som chcel akože zaživiť, lebo on toho veľa urobí. Za tým Mirom Žákom prídeš, teraz mu zazvoníš a povieš mu, že sa ide robiť futbal s deckami, tak on tých 15 detí zoženie, prihlásiš ich, nech hrajú aj vodne a ja sám ti hovorím, že ti vybavím ihrisko. Sám, hoci kde, v Brodne, Kisuckom Novom Meste, na Zborovej, v Obchodnici, ja ho vybavím. Kde ti decka budú hrať domáce zápasy, nech prehrávajú aj 150-0, ale nech sa volajú, ja neviem, Tatran, Jednota, hocičo Kisucké Lieskovec, ale nech ti deti hrajú. Nech tu nejaký futbal je. Oni hrajú, však to hrajú pod školou. Nehraj, ale ty nerozumieš tomu? Jurko, ja mám informácie také, že Miro Žák trénuje žiakov pod školou. Dobre, ale to nie je klub, rozumieš či nie? To proste ten futbal neexistuje. Bol za Mrenku, Červienkovej, ja neviem, kto bol predtým, ale existoval. Za teba nie je, bohužiaľ. To si musíš zobrať, či chceš alebo nie. To je proste hanba. Hanba na piatu. To tu nemôže byť. Hráva sa hociakom inom klube. To proste môžeš, čo chceš urobiť, ale ten žiacky futbal obnovte pre Boha. Decká malé nehrajú, mladší žiaci. Je prípravka, ktorá je, ktorých môže byť 6-7. Tiež v tom projekte na to ihrisko, čo chceli robiť tú halu. Počkaj, nehaj ma chvíľku, prosím ťa. No, vypočuj si. Tiež bolo riešené vlastne títo žiaci, aby, len bolo to zamietnuté, no tak není to len o Čo bolo zamietnuté, neviem, povedz mi. Hovorím, že tiež v tom prenajatom priestore na tú tribúnu, čo žiadali tí pán, jak sa volá Martin. Počkaj, nehaj ma Lenka. Rozlišných vecí, áno. Toto sú majetkové záležitosti. Nie majetkové. Ale pani Mizerová má pravdu teraz, akože... Nie majetkové. Oni mali záujem tu rozviesť šport pre deti. Ale oni chceli školu športovú, to je zase niečo iné. Oni chceli si Pani starostka,